Jedného dňa som prestala mužovi rozprávať, čo sme s deťmi cez deň zažili, kam sme išli, čo nás potešilo, čo deti povedali. Proste som prestala. A vieš, kedy si to všimol? Po 2 mesiacoch. Spýtal sa ma. Aj tvoj vzťah má svoju mapu. Spýtal sa ma. Prečo sa so mnou poslednú dobu nerozprávaš? V tej chvíli som zostala úplne zaskočená. My sme sa spolu nerozprávali už veľmi dlho. Rozprávala som hlavne ja. O jeho svete som nevedela skoro nič. A vtedy som pochopila niečo, čo mi zmenilo život. My sme spolu bývali, ale už sme spolu v podstate dlho neboli. Ak sa v tomto spoznávaš aj ty, tak som Rea. Tento kanál vznikol preto, aby si sa už nemusela vo vzťahu tápať tak dlho, ako to bolo u mňa. Vieš, čo som si celé roky myslela? Že problém je v mojom mužovi. Že keby viac rozprával, viac počúval, viac sa snažil, náš vzťah by bol krásny. Čo akože áno, lenže čím viac som tlačila ja, tým viac sa vzdialoval on. Až jedného dňa mi došlo, že celý čas hľadám riešenie na slepo. Predstav si, že ideš do úplne cudzieho mesta. Nemáš mapu, zablúdiš, odbočíš zle, vraciaš sa, skúšaš inú cestu. To ale neznamená, že si neschopná, len nemáš mapu. Proste nevieš, kam ísť. A presne toto robí väčšina z nás vo vzťahu. Milujeme, snažíme sa, bojujeme, plačeme, vysvetľujeme, odchádzame, vraciame sa, ale pritom vôbec nepoznáme mapy vzťahov. Nevidíme, kde sme sa stratili, nevieme, prečo sa muž uzavrel, prečo žena začne tlačiť, prečo sa dvaja dobrí ľudia zrazu prestanú počuť a pritom sa často stále milujú. Práve preto som vytvorila projekt Mapy vzťahu. Nie preto, aby som hľadala vinníka, ale preto, aby sme konečne pochopili, čo sa medzi mužom a ženou skutočne deje. Na tomto kanáli ti budem postupne ukazovať jednotlivé časti mapy. Ako vzniká dôvera, prečo mizne blízkosť, prečo sa muž stiahne, prečo máme očakávania a dokedy nás vedú, prečo žena není spokojná vo vzťahu a hlavne ako znovu nájsť cestu k sebe. Pretože keď poznáš mapu, prestaneš byť v tej neistote, ktorá ťa možno až do zúfalstva dohnala. A práve to je moje poslanie. Ak cítiš aj ty, že je čas prestať blúdiť, vo vlastnom vzťahu budem rada, keď zostaneme spolu. A do komentára mi napíš jednu vetu, prosím ťa. V ktorej časti svojho vzťahu máš dnes pocit, že si sa stratila? A v ďalšom videu ti priblížim viac mapy vzťahu. Pozrieme sa na otázku, ktorá zmenila aj môj pohľad na mužov. Prečo sa muž začne emocionálne uzatvárať práve vo chvíli, keď žena najviac túži po blízkosti? A ešte máš aj darček odo mňa? Len klikni na to. Tu je pod videom. Teším sa na teba. Ahoj, krásna žena.